Tady to asi nie. Tady to asi nie. Toto bude hlavná brdová masy. Ah, a true warrior. I have a discount for... Wait. You're not with the Kabinianis, are you? No, I am not. I am a Magi. Whoa. Magi Bayek. Magis used to come here all the time, but not recently. Who do you work for then? Cleopatra. I heard she was in town. Well, a Magi working for his pharaoh. You must have gold to burn. I would like to speak with your legendary twins. Speaking is what you call it. I suppose we all have our thing. The twins are going to cost you if you want to speak or anything else with them, Magi. Zaplať správky nevesince, to sa mi zrovna nechce, ale asi to budem musieť spraviť. Koľko je dáme? Make yourself comfortable upstairs. The twins will come for you. Bajer, nazdar, vítka, seruste, Luzgeros, nazdar, vítaj, ahoj. So don't speak. Hola, hola. Koľko sme jej dali? Potrebujem peniaze na nové zbranie, tak to nechcem moc míňať extra. Tuto niekde by to... You wanted to speak to us? I'm looking for a Gabiniani named Venator. No ty nevyzeráš moc pekne. Not say that name. She's a naked. Ty tiež nevyzeráš moc pekne. I won't hold my tongue for that monster. Everyone is scared of him, but you should kill him. He's staying at the top of the square. You won't be staying anywhere ever again. Dobre, takže viem, kde sa dostal sa do Venatorova pokoje. Viem, kde sa nachádza. Čo to tam henty zajaci robia? No dobre, to nebudeme púšťať na stream, hlavne nie pre desiatou. Že? Musgeras by sa mohol priučiť, a čo potom? To je veľmi nebezpečné. Na to si musíme dať extra pozor. A v podstate... Keď tomu... dobre, mohol si skočiť na budovu, ale nevadí. Keď tomu dobre rozumiem, tak toto by sa mal nachádzať ten šakál, alebo... Ako to je presne? By Anubis, this place has been busy. Aha! Venator does not work alone. Takže ešte len ideme vyšetrovať. Budeme ho pravdepodobne asi hádať viac. Myslíš, Micka, že to bolo ono? Neviem. Neviem, nechcel som viacej už do toho špehovať, ale možno je všeličo. Tu máme ďalšiu interakciu. Blood on the walls. This Venator is sick. What have you and your men been up to? Nejakú novú interakciu máme aj dole. Target practice on Cleopatra. Venator is training his Gabinianis for an assassination. Takže asi budeme zachraňovať ešte Cleopatru predtým. A spravíme to popri tom. Wine casks. This doesn't smell like wine though. Nie, to nebolo ono. Oil in wine casks. Enough oil to burn down the whole city. OK, čiže chce podpaliť mesto, zastreliť Kleopatru. Lips, lipstick and scented oils. While women of the street here and Roman regalia. Odd. Seems Venator wants his men to mix well. Takže asi prezliekol svojich vojakov za egyptské žiči, za egyptské ženy. Venator is plotting. Wow! Jau! I fear the queen was right. Venator is plotting. Máme list, tým pádom sme skilsčili vyšetrovanie. A crafty plan. One of the men is posing as a woman. Must be to infiltrate the palace. Posing as wine merchants, they will dock and set a fire to cause a panic. With an archer ready to pick off the queen in the confusion, somewhere high. Venator, more than just one of Septimius' dogs. You have your own puppets within the order. I have to find them before they strike. Takže musíme nájsť všetkých troch, v podstate, pokiaľ to dobre chápem. Všetkých troch na to, aby sme zachránili Kleopatru.
OK, 1, 2, 3. Nice. Jedna bude tu. Kde to bolo? Nie, počkaj. Tu niekde? Máme to? Jeden by mal byť. Máme druhý cieľ. A tretí cieľ by mal byť, že by bol na majaku? Nie, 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 a nie, áno, áno, chýta to maják. Máme to tam easy, 31, to by sme mohli aj relatívne dobre zvládnuť. Takže uvidíme, že... Čo sa nám podarí skôr? Rozmýšľam, že čo zabiť skôr, ale ideme asi potom, že čo najbližšie. Dobre. A bolo to dokonca aj potichu, čo je úplne super. A nebolo to potichu, to som si iba myslel. Dobre. Tí vojaci po mne pôjdu, ale keby som to urobil takto spoza brány, tak by to možno bolo lepšie, lebo... A dobre, máme to poklad, to ešte spravím. V rámci misie. Myslel som ho! Som naozaj myslel. OK. Keby to nebol poklad, utečem preč, ale... Aj tak potrebujeme kože, takže... Moc nám to teda nedalo, ale nevadí, lepšie ako nič. No poď, vylez. Neviem, že aký mám na to čas, že či je na to určený aj čas, alebo akože... Či tých dvoch zabijem relatívne do pôdy a toho posledného tak, že... Nerozumiem ti? Že či keď zabijeme toho posledného, že či by sa tým niečo zmenilo? Toto by bolo úplne najviac super, keby si to ani nevšimli. Že proste by ma tam hľadali a ani my nevedeli, že počom. A lučišník je hore na veži. A tam by som sa ináč mohol tuším teleportnúť, ja tam mám rýchly teleport. Nemám? Nemám. Nie, mám! Oh, yes! Ja sa tam teleportnem. Nedá sa tam teleportnúť? Jakže nie? Dá! Rýchle cestovanie, ja sa mu tam objavím za chrbtom a rovno zabijem, vybavená vec. Do ryti, ja hneď ma aj objavil. Nie! Oj! Presne toto som nechcel urobiť. Čokoľvek som chcel, ale toto som nechcel urobiť. A to je akurát presne ten, ktorého mám zabiť. Dobre, dobre. Chyto. Ono sa ťažko tam bije, keď oni ma strčajú ťaľ dole. Vidíš to? Ojej. A je to vybavené. A nie, toto je on. Spravíme to úplne jednoducho. Ideme naspäť ku Kleopatre. Ani nejaké veľké pozdvíženie sme tu oné nezasiali, takže to je dobré. Myslím, že u Kleopatry sa ešte niečo bude diať. Že to ešte nie je všetko. Či nie? Všetko je safe? My love.
Your life. Back. You smell of the sea. Kam to napísal? Kdo to napísal? The high seas have taken me for some time. A kam si to napísal? Vítaj. Ahoj, Batman, ahoj. Čo myslíš teraz? Neviem. Vidíš to? Ešte to není koniec. Teraz ešte len začne. Protect the queen. Ja neviem, koľko mám strieľať, ty vole. Ain't heavy. Však oni sú relatívne veľmi slabí. Uhni mi z cesty, ja ho zabijem. To už ho dokončia. Čekal som, že budú oveľa ťažší. Asi mám už dosť vysoký level. Hej, to sa mi nepáči, toto sa mi nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči. Prečo mi nikto nepomáha? Prečo tohto Vendora musím dať sám? To není to, nemal by to byť pre mňa nejaký problém, ale... Očividne mu ten OED neublížuje chalanovi. Dávam mu rovno headshoty, ty vole. Chlapci, uhnite mi z cesty, áno, môže? Ó, to som netrafil. Mám taký pocit, že ho šípami asi nemôže dať celého dole. Ešte tam mal byť rezný útok, ktorý nebol prevedený. Toto je to dobré bugnutie, toto bugnutie sa mi páči. Tuto by som ho mohol dokončiť. Prečo to dáva taký slabý damage? OK, tak toto už nie. Ohohohoho! OK, chalan, to myslí asi vážne. On je dosť... Utekaj, prečo neuteká ten môj idiot? Ty vole, on je silný ako hovado. Není možné, aby ja som ho normálne tvár premohol. Nehyb sa. Kokos, tak ten by ma... Keby som nemal luk, tak ten ma ukameňuje, ty kokos zaživa. Kamže? Či do denička, či matelkovi? Čo som za... Neviem, Batman, nerozumiem ti. Oh, are you injured? Just a flesh wound. I am fine. Nothing hurts anymore. My mind is a riot. All I have is that I am pushed further. One more attempt to snuff me out. My queen, rest and remember that... I do not need rest. This civil war is no closer to ending. I need a fucking throne. Ľudenička Matelkovič? Čo? My throne rots in the hands of my brother. Instruct Foxidus to prepare ship. We head to meet Pompey. My last resort. You two go ahead and tell him we're coming. Yes, my queen. Ideme k Pompeovi. Bajek. If we don't get to Pompey first, Septimius might. A on nám nedal ani nejakú odmenu tento 35... Tento 33 level, či čo to bolo? Kde je? Prečo nám nedal žiadnu odmenu? Ani potvrdenie smrti, nič. Jakože ten by ma tak... ten by ma tak umlátil, že ani neviem ako. Keby som si nedal pozor. Aha, toto je tu. A ja nemám žiadnu. Tu nemám. Nemám možnosť. Musím sa tam doplaviť loďkou. Ideme zobrať loďku a doplavíme sa tam. Appears those Gabinianis left us a feluca. Kind of them. Tak po lopate teda. Nastáva sa zvykom, že začneš, keď napíšeš, tak sa pýtam, kam to mám napísať, do akých análov. Ja nestáva sa zvykom. Aha. Nie, tak ako...
Jakže nie? Teraz už to býva pravidelné, Batman. Musel som byť načas, nie? Či? Včera som nestreamoval, včera som prišiel z roboty a zaspal som hneď. Insta. A dneska som si povedal, že zastreamujem, že porobím nejaké veci, čo mám. A stihol som to len tak, lebo ešte keď si písal, tak som ešte len išiel kašu variť a to trvá tak 20 minút. A mám ju tu pripravenú, takže stihol som to. Vieš? Len kvôli tebe. No. By si to mal ceniť. Aby si potom mohol napísať na Facebook, že napíšem, že CCA, nenapísal som o CCA, lebo ja píšem CCA, vieš, pre istotu. Napíšem, že CCA od 18. štart a ty potom napíšeš, OK, veríme ti, alebo tak niečo, vieš. A, au, tie loďky sú nejaké kazivé. She's the better of two evils. Tie loďky sú moc kazivé. Neviem síce, ako pôjdeš ty, ale keď nenastúpiš na toho konia, tak pôjdeš sama. Ani mi nepochváli, že akého mám pekného konia? Nič. Škoda. Osiris will be busy. These are Romans. None of Ptolemy's naked ear debts? No. To sú... CCA som písal a... Madman. Takže rozumieš tomu všetkému, áno? Povedať, že jest? This is a cemetery for our ambitions. Aj. No. No, it can't be. Where is Caesar? He has arrived in Alexandria. He's heavily guarded, so there's... Bring me to him. A neprávom? I will get to Caesar if I have to drag myself through the sewers of the palace. Ide za Cezárom. Cezár bol jej milenec. Si robíš srandu 7,500 za takú ľahkú misiu? Toto bolo veľmi ľahké ináč. A veľmi ľahké a veľmi krátke. Ale máme ďalšiu misiu na rade. Máme... A ja čepel bohyne, ale stále sme sa nedostali k šakalovi. Jak som predpokladal, keď sa dostaneme šakalovi, tak týchto misií budeme musieť spraviť oveľa viacej. Mohli by sme ale možno navštíviť... Á, nie, nemusíme, nemáme toho teraz až tak moc, ale potrebujeme kože na zlepšenie armoru. Mosac a kože potrebujeme. Tak je dobré, Madman. Som rád, že Tudok. Nem Tudok. Že je všetko vyjasnené. Forewarning, Bayek. Once we board this ship... Ináč ona nám ani nepovedala, že kde bola doteraz tú dobu. Ona len povedala, že má nejaké svoje záležitosti, ktoré musí vybaviť a vôbec neviem, čo to bolo. I understand. Ideme do Alexandrie alebo áno? Áno, nie? Áno, ideme. Nie? Máme ísť do Alexandrie, či? Ja som nepočúval, čo hovorí. Takýto kľud na mori, neviem ešte nič dobrého. It is rare that our cargo is a goddess. I apologize. We have no kings or queens on our ship. Only gods and goddesses. So you should fit right in. All strange and terrible things are welcome. I am worried that my quarters are not as comfortable as your palace. Comforts? We despise them. My loyal shield boy, are you fit? I am in awe of this goddess. We must do her well.
I can't believe she's on our ship. Hey, don't be fooled by appearances. Vlady si večer užije, ráno bude mrtvý. She needs us more than we need her. Raya. She is the real goddess. There, in the distance. Ideme bojovať. Aya, already showing Bayek the best places to make love, huh? Enough, Fox. It is time to make war. Nejaké, dokedy máš dneska čas, Menben? Potreboval by som na ajzičku robiť nejaké očoty. Chcem zajtra... Great lady in perfection. Pome to rozbiť. The sage and bee. With so many other cocksure titles. Koľko ich je? My breath falters. Just dve sú naše. Oni vidím, ale iba dve, to je easy. Potrebuje som nejaké očoty, zajtra na YouTube by som chcel robiť video na ohľadne Isindy. Tak potom to pôjdeme Isindu. How kind of them to come forth. Let us welcome them, shall we? Warmly. With a ball of flaming refuse. Neviem, jak dá tie druhé bomby. When I sailed the group of pirates. The Sicilians, was it? Ah, you heard the story. That's right. I was a hired call of them too. They were planning an inland raid on Antioch. Dobre, to už není treba. Musíme ísť na Endu. It was my first and only peek into the life of a scoundrel. I prefer having a charrette at this. To som vôbec netrafil. Only a charrette. A charrette can be hard to come by. Moje vlastní idioti mi tu zavádzajú. We are at sea, Captain. Any greatness here is yours. Ptolemites! Burn them! Alala! Aha, nedohodia. Už by mohli byť dole. Well done then! Veľmi ľahké sú tieto námorné bitky, mohli to spraviť tak nejako ťažšie. Buď to zameriavanie, alebo neviem. Water dozen missing triremes, not a lot the main fleet. It will take some time for them. Tie námorné bitky nepotrebujú ani nejaké intuíciu, ani nič proste. Dojdeš tam a zničíš ich, nie, no to úplne bola. To 23.00 a keď pekne poprosíš, aj 23.01. Nejaké milé od teba. Dobre, však pôjde za chvíľu na tú Isindolu. Potrebujem len očoty s brokovnicou, lebo idem robiť video na brokovnicu. Tá, to sú zmeny, čo? They'll want to box us in and drive us against the shore. I see that look in your eyes. Why should we fight them? We can just barge on through and head straight for Alexandria. I need to be sure the way is safe for Cleopatra. We have to do this. Those Nekatiadets will feel Ra's arrows. Nice to hear Egyptian vulgarity on a Greek ship. Variety is what makes life. Však ja tuším, nemá ani jedného mŕtvého vojaka, aspoň keď sa tak rád pozerám. Á, už sú už ich je štyria. Už sú štyria, aha. Fleet awaits your command, Aya. Our catapults will fire upon your orbs. This is not a battle we win with your catapults. Zober, že si zober, že jak rýchlo som ich položil. Úplne jednoducho. Which one is the god of fire? Wake him up! And tell him it's time to unleash his wrath! Už ani nebudem petardy na týchto používať. Zbytočné. Don't save our ammunition, Aya! Alt katapulty. And they! Fire! Take them, you slackers! Mám katapulty a neviem, ako ich odstreliť. Cieľ nie je nádostrel, nádostrel katapultov, čože? Don't let them talk! Fire! Ah! Damn it! Fire! Pôjde, ja som na ich... Fire! Go no mercy! Strašne, strašne primitívne sú tieto one bitky na mori. Tie mohli spraviť trošku lepšie. Proskel ukazovať? Ešte ani nie Proskel. Chcem ukázať, jak tá brokovnica v skutočnosti funguje, lebo... Mám pocit, že ľudia vôbec nemajú tušenia. Hold, Foxidas. Look there! Nie nadarmo si dal World of Warships? Nie, naozaj, to je... Čo je toto?
chief's down? Damn Ptolemy! Did make a fight in I'm no fucking general! Nie, to sú voláky silnejšie, takže to spravíme asi takto. Easy, Foxidas. We're not done yet. Our catapults will do their work. We'll make them pay. And dearly, by the balls of Zeus! I want the ocean turned dark with their blood! Damascus! Vôbec neviem, či strieľam alebo nie. Nemám počuť, čo sa práve ďalej. Kde je? Mám taký pocit, že zomieram, že? Aha, tak až také jednoduché to nebude, no. Budem to musieť spraviť nejako ináč. Takže ako? Obidve moje lodi sú mŕtve. Easy, Foxidas. We're not done yet. Our catapults will do their work. We'll make them pay. And dearly, by the balls of Zeus! Oni majú oveľa väčšiu palebnú silu ako ja. Ja by som vôbec nemal plávať pravdepodobne po takto po ich boku. Ja by som sa mal dať asi zo strany. Ne, to takto, keď som zblízka zomrem. No nemám šancu. Let's not offend the gods without cause. I'll take angry gods over docile ones right now. Open up the skies and rain from the ship. Tak toto som zvedavý, ako to prebijem. Čo som tam mohol použiť? Ship down? Damn Ptolemy! Že by som to spravil tak, že by som... Lenže ja neviem, ako nabijem tie katapulty. Dobre, netrafili ma, super. Že by som najprv zničil tieto, vieš, tieto maličké. Ajajaj. Dobre, táto by bola. Máme tu aj dve lode. Jak môžem neutočiť na spojenecké lode, keď ich nevidím? Dobre. Dobre. Toto nebolo dobré. Oni mi musia pomôcť, keď mi nepomôžu, tak zomrem. Nemám nejaký extra pocit, že by mi pomáhali. Jednu ránu a som mŕtvy. Ja som rip. Čo to mám, jak spraviť? Ti zás idem cez ten oheň a sám seba ničím. Dobre, táto loď je dole. On mi asi aj niečo hovorí, že čo mám robiť a ja to ignorujem, mám taký pocit. This old fish will stick in your grizzled throat! Bear up, old man. Let's not offend the gods without cause. I'll take angry gods over docile ones right now! Open up the skies and rain some kind of shit down on us!
have one last beast to hunt. Dobre, máme jednu jedinú loď. Teraz ma moc netrafili. Ani teraz ma netrafili. Ja to vyskúšam zahrať tak, aby oni išli priamo na nich a nie na mňa. Nemám nejako pocit, že tie moje lode by chceli útočiť na ňu. Zmizla. Hovno zmizla. Ja sa k nej nemôžem dostať takto blízko, lebo... Okej. Okay. Neviem, prečo mne tie katapulty nejdu. Mne to bol jeden damage. Idú na mňa. V pohode. Som rýb. Oni majú oveľa silnejšie ako ja. Čo je? Jak to má Krista spraviť? Keď nabijú ešte raz, som mŕtvý. Ten damage, ktorý mi dávam, je úplne smiešný. A som rip. Musíš sa nechať aj svoje, aby sa chytili za teba. Nechytia sa. Nechytajú sa vôbec. Ja ešte žijem, aha. Wow! Tie spojenecké lode mi nepomáhajú vôbec. To, čo ja mu dávam, to sú skriepky, to je nič. Neskoro. Kým on stihne nabiť, tak ja si zomrem. Jaký slabý damage mu to dáva, ale je to príliš málo. Teraz keď sa na mňa otočí, ja ho nezvyklí... Oh, nie, please. Poď. Yes! A máme tam aj Alexandrijský maják už. Jeden milimeter. As are we. Lucky to be in your furious company. Ty kokos, ani neviem, jak sa toto mohlo vôbec stať. Ale očividne tie lode, ktoré plávajú so mňou, tak tie absolútne ničom nepomôžu. By Zeus, I have not seen this much action since the earliest days of Cleopatra's father. To sú jaký blázni toto. Let's not celebrate too roundly, old man. We're afloat in the sea with a cargo with 1,000 ships. I wonder if Cleopatra survived unmarked. Those clothes looked expensive. All are safe, we're done. Attacking starboard! Oh, we are not done! Chose! Ptolemy's Malachi are not dead yet! Get out of the reed boats, use the fog to hide your escape! I will take care of this. Destiny is a fucker sometimes, Aya. Enjoy the calm water. I will stay in the storm. Flee, you fool! Don't mind the flaming arrows, huh? OK, s tým sa už nemusíme, one, zapodívať, to už nie je náš problém. Before battle, we will honor our goddess! OK. Lucky luck? Alebo Lucky Luke? Ale ako, chápeš,
Prvé lode, ktoré si dával, tak to išlo úplne, že ako po masle. A hlavný hrdina, alebo teda hlavná flotila, tak je skoro nezničiteľná. Hen tie dve loďky, ktoré ja som tam mal, tie, tak v podstate nerobili absolútne nič. So we disarm then. Armed or not, they will recognize her. Zamotá sa do kuberca? Once perhaps a queen's entrance is unnecessary. Čiže dobre, však sa nemala hen tak vymodiť, keď išla na tajnú misiu, však mohla vedieť, že bude potrebovať nejaké prezlečenie. Sa mohla... No okej. Okay. Act natural. We are meant to preside these grounds. Remember that. Prečo hrám za Aju? Is our queen all right? To ste si všimli? Hrám za... Ale jak som ti to... jak som ti to všimol, tak im plachty zničili a spomalili to okus. Hej? Čiže už nemohli na mňa tak utočiť? Môže byť ináč. Môže byť. Vidíš to? To sú také tie veci, ktoré ja si pri tom fajte nevšimnem, lebo som zabesnaný inými vecami. None pass here without escort or a royal seal. I am the nomarch of Heliopolis. These are my philakitai. We bring gifts from our local merchants. Let them pass with an escort. Follow me. Kto bude moja eskorta? Tento veľký? Our imperator appreciates the hospitality. Have you received the warm welcome our pharaohs always provide? We will not celebrate until an alliance is sealed. Your vizier and your king have given us fine accommodations here in the palace. However, I cannot guarantee my imperator will hold court with you. We understand. You are a good legionary. We will be patient. Tak. Presne tak. Neviem prečo, ale mám taký pocit, že títo rímski vojaci nie, že predtým, čo by boli slabší, ale títo rímski vojaci budú oveľa silnejší. Okrem toho, že majú viacej zbroje na sebe, tak sú oveľa väčší. A akože títo baklažani s týmito štítmi, tak to bude úplne, že... We are with the great pharaoh Ptolemy the 13th, his envoys from the east, with gifts for your imperator. Carry on then. An offering? Pozri sa, koľko ich tu je inač. Would you like me to help you carry your carpet? No, sorry, it is very sacred. Must be handled by the Philakitai. They understand the merchandise. Sereno. Mihi plaket. Tu keď sa niečo posere, niečo mám spraviť, neviem čo. Tu keď sa niečo... Aha, tady to mám ísť. Tu keď sa niečo posere, tak sme mŕtvi do sekundy. Step aside, legionnaires. Official business for the pharaoh. Who are you? You look like a hippodrome racer. I am. You should see me race. The C1 warrior. Continue this way. Idem, idem. Guest legionary, at ease. Presne tak, daj nám pohu, pretože my vieme, čo ideme spraviť. Ideme zabiť Ptolemája. Akorát ja to trošku nerozumiem tomuto, pretože Rímania vždycky s Kleopatrou boli, takže... Aha. To je pekný darček. To tak na Vianoce dostať. Nikoho hlavu. Pompey was your enemy, Caesar. He was my friend first. But you are right, Ptolemy. Now let us discuss our alliance. What is this? Forgive, Lord Caesar. We bring a gift from our pharaoh, Cleopatra. Pharaoh? This is no gift. These are my sister's friends. It is a trap. In place of an envoy, Cleopatra sends a rug? I wonder how you all entered my palace. Guard! Kill these traitors! My wretched brother. He's let the wine go to vinegar, and my kingdom to pieces. Great lady, your audacity is equaled only by your beauty. Flavius, please. I can offer you what my brother failed at with me. Marriage. A true marriage, that is. If you ally with my sister, I will kill every last Roman in Alexandria.
Enough of the big words, little brother. Out, all. You will each be sent for when our Congress is concluded. I wish to hear both Ptolemies' side of the story. Bothinus and Septimius gone. We missed them. You will have your vengeance soon. This is Cleopatra's time to officially become queen. If she is crowned queen, we will be able to act from within. Myslím si, že tam bude viacej toho boja. Ešte nie sme si pri konci ani náhodou. Sme tak asi 60% hry. Ale ako rýchlo sa ten Cezar nechal ukecať. Spolupráca s Ptolemajom celý ten čas a Kleopatra sa ukázala naživo iba raz a behom 5 sekúnd. Hop. Že by. To čo poznáme z histórie je, že Cezar a Kleopatra spolu boli. Cezara potom samozrejme zabili, potom bola s Markom Antonium. Cezara dokonca porodila dieťa. Ale či to táto hra bude nasledovať, to sa zvedaví. Len teraz stále sme nenašli toho šakala. My by sme mali ísť po našich hlavných cieľoch. Aya, dear one, thank you for coming. All is well with great Caesar. Good, my queen. Soon you will be on your throne. Yes. Yes. I must ask you a favor, though. The tomb. I fear Lord Caesar should have the honor to bear witness to the author of our kingdom, Alexander the Great. You want to impress your new lover, I see. The tomb is sealed, no? It is, but by an act of Gaia, not a royal decree. An earthquake in the early days of my father's reign has blocked the door. Do you know our metropolis well enough to suggest an alternate means of entry? The underground. Yep. You would enter from below. Well, I would find a way into the cisterns and canals below, work backwards and find a way to clear a passage into the tomb. That would solve our problem, but it seems idealistic. Fortune favors those who ignore her. I'll examine the area around the tomb and figure this out. Excellent. Rejoice. No dobre, tak teraz idem hrať vlastne za túto. A vôbec neviem, že aké mám skilly za túto Helenku. Vidíš to? Nemáme napríklad absolútne žiadne bajkové misie. A musím sa pozrieť, aké... Ja tu nemám ani vybavenie v podstate. To znamená, že... Toto vyzerá byť úplne základný look. Meče má ktoré? Meče má tie dva, ktoré som nosil dovtedy. Čože pohoda. Ale vyzerá to, že... Mojou úlohou teraz je preskúmať... Podzieme Alexandria a nájsť druhú cestu do Alexandrovej hrobky. Lebo tá prvá je zasypaná. Takže asi tak. No a jak sa tam asi dostanem? Helenka, ty ideš čo robiť? V podstate nič. Aha, už vieme čo ide robiť. To je Cezar. Taký pekný lúk má. A ja sa musím dostať niekde tuto dole. Ideme dole pri jazero, či pri more a pozrieme sa, ak sa dostajem do tých kanálov. Nemal som absenciu mierec, ale nestriemem každý deň. Včera som mal voľnu. Ani ty nechodíš do práce každý deň, vieš ako, takže... Niekedy si treba oddychnúť. Nebodaj som ti chýbal, Mirko. Out of my way! Čo ma zaujímalo, ako sa tam dostanem? Nemám tu napísaný žiadny... Žiadny prístup, ani to nie je nejako zvýraznené, jedine tým bodom. Lenže keď neviem kade, no musím ísť k tomu oceánu a jedine tady by sa dostalo cez prístav, alebo tak. Možno to hovorila, ale ja som to nepočúval. Hlavne sa nechcem púšťať do fajtu s nikým, pretože naozaj netuším, ako má táto ženská silu. Alebo zbrane. To všetko sú rímske stavby, ale tak to mi moc nepomáha. Ukáž to. Aha. Aha. Skúsime. Čo to je?
ja tam musím ísť. Čo som robil s pásom? Prišiel som z práce a išiel som si láhnuť. Spal som 14 hodín a zdalo sa mi, že to bolo málo. Dobre. Tade toto nebude. Dokonca nemám ani mapu, chápeš to? Keď si dám mapu, tak mi zobrazí iba misie. To znamená, že ja budem sám musieť nájsť vchod do tej hrobky nejakým úplne... Aha, že by som bol tralolačet? OK, sorry. It is a dead end, my lady. I will double check. Ensure it is. Really? You insult our efforts. We tried everything. Broken spears. These Romans really did try everything. They got it right. This way is completely blocked. That earthquake was a miracle. Hej, no ja som si dal 14 hodín, ja som bol nevyspatý. Neviem, ako úplne zle som sa cítil po víkende. A dal som si nejakých 12-14 hodín som spal, ale každé 2 hodiny som bol hore, každé 2 hodiny prerušenia a to je o ničom. To není bolo čo. This wall is not as solid as it looks. Must be a way beneath. Around. A proste, neviem, ako mám pocit, aký by som bol stále nevyspatý, alebo tak. Vedme, nesme sami dneska. Dneska mám veľmi zlý deň. Veľmi zlý deň. Dneska to bohužiaľ není ono. Where to now, my love? Však rozbiť nejakú stenu, pozri to, aha. It must be through the sewers. No one had the courage to plunge into Hades' rivers. Čako, nie každý deň sa darí. Takže musíš sa na to tak pozerať. Dobre, vieme kam. Ja. Ty môj tiket baklažánovský, kámo. Kto to bol? Priznajte sa, kto to bol. Priznanie je poľahčujúca okolnosť, aj ju za chvíľu utopím, som zistil. A neutopím, to je ono, nadýchnem sa. Strašne som sa zlakol, ty kokos. Jak zlý, čo si vyviedol? Robotke som nevyviedol nič, Mirec, nič nerieš. Proste niekedy máš deň blbec, ako sa to nazve, alebo tak, vieš. Takže niekedy je to tak. H5D1, kámo, čo sa hráš, to fakt nemáš na čo sa dá pozerať. Vítaj, kámo, díky za 5 mesiacov. Dobre to vidím, za 5 mesiacov, kámo. To už sú silné čísla. Veľmi veľká vďaka, díky za Risa. A vieš čo, poviem ti tak, že na pár drobností je táto hra naozaj veľmi dobrá. Veľmi dobrá, aj príbeh je zaujímavý. Mne sa ľúbi aj príbehov, páči sa mi aj spracovaním, proste úplne super. Nehral som veľa Assassinov, takže to neviem nejako extra porovnať, ale fakt je to super. Ak máš rád príbehovky, tak určite odporúčam. A máme tam aj nejaké železo, dobre. Aspoň voláčo. A ešte raz díky za malý infarkt. Jak sa darí rozpovedať pre niečo nové v robote? Kam mám ísť, chat? Ale mal by som sa asi vynoriť, lebo ja sa za chvíľu utopí. Neviem, či som... Skôr mám pocit, že by som mal ísť stáť to, že? V pohode, raz mesačne ťa môže jebnúť. Nie, to je pravda. To je pravda. Raz mesačne je to také, že dá sa povedať aj zdravotne priateľné. Aspoň sa trošku to srdce spamätá. A nejde stále rovnako. Ide to? Mušky nelietajú? My sme našli hrobku Alexandra Veľkého? To si robíš srandu? Incredible.
I hope you will provide me with a similar sarcophagus. Whatever you want, my love. Neviem, prečo by bol Alexander Veľký pochovaný v egyptskom sarkofágu. Promise me you will bury me with my blade. Zistil som, že idem na lyžovačku, ale nemám lyže. Promise. To sa vôbec dá? To sa vôbec dá? Počúvaj, nemá sa čoho bať. Všade, v dnešných lyžiarských strediskách všade požičávajú lyže, snowboardy, sánky, takže požičať si nebude problém, akurát ťa to vidie trošku drahšie. A keď ideš na lyžovačku a nemáš lyže, tak na tvojom mieste by som si možno požičal boby, lebo je mi jasné, že teda asi na nich moc nevieš stať. Aj dva, ale už tri, to je na piču. Čo kvôli vám neurobím, že? Chalani. Odtiaľ to chce otvoriť tie veľké dvere zapečatené? Že by to akože znútra išla zvonku, nie? No uvidíme. Dneska ma ten asasín nebaví, že poďme na easy, potrebujem strieľať, potrebujem... A vážne! Rex Immortalis. Akurát rozmýšľam nad tým, či sa v skutočnosti... The markings. Ever since I was a boy, I've idolized this man. He is similar to you. I wept at the base of his statue in Rome. At 30, he was a god with an empire stretching across the known world. Že či v skutočnosti našli jeho hrobku alebo nie. Decades here on Earth, it taught me to defend. Together we can do more than Alexander did. Yes. How long before the Queen stops impressing Caesar and starts impressing us? Our needs are hers as well. She will deliver. My Caesar, our emissaries have been captured at the southern garrison of Alexandria. Soldiers have reported a hostile environment. Captured? Is this Ptolemy's diplomacy? I will send my guard. Greek soldiers will pass more freely through the city than Romans. Let us settle this matter, my queen. Okay, zase budeme riešiť jej problémy, miesto toho, aby sme riešili naše. Look. Nenašla sa jeho hrobka v skutočnosti, či? We found the great king. A po roka tomu hovorím, že uberem hlas, ináč vždycky na to medme zabudnem, vždy. Úplne vždy na to zabudnem. Ale čo ja som dostal pozvánku od jednej ženskej, či nejdem a ja hneď jasné, určite bude bližovať, jedine tak na nej. Hneď mi to bolo jasné. Áno, hneď mi to bolo jasné, keď povieš, že ideš na lyžovačku a nemáš lyže, tak... 2-2 určite není 10. I will procure the emissaries. Jediný problém, ktorý tu nastáva, je, že či ona má takú istú kalkulačku ako ty. Pokiaľ áno, tak je to fajn. Keď si dostal pozvánku od ženskej na lyžovačku, tak pravdepodobne asi áno. Po prípade, keby si chcel, ja mám dva snowboardy, jeden ti môžem požičať, na ktorom som jazdil doteraz. Nič mu nie, len proste už pre mňa bol malý nevyhovujúci. A kľudne môžeš, akože, môžeš tam dojsť so snowboardom a machrovať, že máš snowboard a takéto tie veci a... Rozumieš? Ježiš, ona nemá oného, ona nemá buka titulu, ona má obyčajného konia. Vieš, a že by si aspoň možnosť nejak tak na ňu zapôsobil, že ja som snowboardista. Ale musíš to zahrať tak, že sa na ten snowboard nikdy nebudeš musieť postaviť. Alebo ináč rip. Malverko, ahoj, vítaj. Rozumieš reči mojho kmeňa, či? A myslím, že áno. Chcem si mohol naskočiť, ale tak čakať ťa nebudem. Len problém je ten, že ja teraz bojujem za tú Aju a tá Aja nemá tú celú výzbroj, ktorú ja som na sebe zháňal a vyrábal a krvopotne získal a proste... No. Je to vidieť. Ona nevie ani bojovať, chuderka. Ona je pomalá, ona je slabá. Toto bude boleť, čiže toto bude strašne boleť. To je neskutočné. Ďakujem.
Lighting the bridge! I can hit the target! Toto bude ešte ťažšie. Toto bude trošku ťažké, lebo tá Helenka... Nie, že by bola až tak zlá, ale bojuje sa mi si to teda veľmi ťažko. Ja hlavne musím zabíjať týchto, ktorí idú pre ten light. Ja mi nemôžem pustiť. Bajek, robola čo? Počkaj, tu je ešte jeden. Tak, dobre, tam není. Ten je mŕtvý, len tam stojí, ešte o tom nevie. Dobre. Čo teraz, kam máme ísť? 40 metrov na túto stranu. Zatiaľ sme to zvládli, safe. Hrozí s vecom desynchronizácia, to není dobré. Bajek, ty čo furt robíš? Však ty robola čo, ne? Ty tu zabíjaš človeka, vedľa. Musíme ísť tadeto. Ó, budem sa musieť asi vzdať toho koňa, vidím to tak. Alebo aj nie. Kde je ďalší? Jak mám s nimi bojovať, keď tu už je desynchronizácia do keľu? Však to sa nedá. No dobre, zoskakujem. Dobre, ten je ryb. Tento je so mnou. Toto bol prepad, toto bola pasca jak svinia ináč. Že tu nie sú skoro žiadni vojaci, toto sa mi neľubí. To dostane strašne na prdel. No čo je, Bajek, čo sa stalo? Finish the damn job. I come to save you. Zabil som skoro vlastnú onu, to čo som mal toto zachrániť. We need to alert Caesar. What happened to you? Septimius. Možno by som ho od teba kúpil. Vážne? Starý snowboard? Ani neviem, koľko za takú dosku by som si mal pýtať. A to ma nenapadlo, že ho môžem dať na predaj. Vidíš na bazár alebo tak. No rozmýšľaj, keď tak povedz, že by som ti ho nafotil, ale to je naozaj stará doska ošupaná, ktorá má asi 18 rokov, takže musíš čakať, ale ne, čo ako to... Tam možno iba viazanie by bolo dobre. Big Belly, ahoj, vítaj. Vítam ťa. OK, už máme aj štíra. Nemáme len šakala, ale... Ja si teraz nemôžem pozrieť ani tých hlavných nepriateľov, pretože... Počkaj, ja ho mám zobrať alebo nemám ho zobrať? Ty vole, to je žena. Pretože sa nedostanem k informáciám, pokiaľ som... Čakaj, kde je môj kôň? Však on má mojho koňa. Možno túto vonku si ho budem môcť zavolať. Na vojenských posadkách možno nie, nefunguje, uvidíme, ukáž to. Jasné. Počkaj, prečo ho pokladám? Ja ho potrebujem zobrať, nie? Sorry kamarát, tak som to nechcel spraviť. Najprv ťa zoberiem. Vyhodím ťa na koňa. A teraz vyskočím ja. A teraz ideme... Tak, to je ono, poď. Poď, Buketitla, poď.
Čiže takto by si chcel ísť na one 20x sap? 20x sap za snowboard? Doska by nebol problém. Len rozmýšľam, že aké tam mám viazanie. Nad viazaním uvažujem, že čo tam je. Ale mám taký pocit, že na tom mám... Myslím, že na tom mám Burtona, ale nie som si istý. Že pozriem to, cez zimu. Teraz bude zima, určite pôjdem na snowboard trošku zajazdiť. Takže pozriem to a keby ťa to naozaj zaujímalo, tak ti to môžeme nafotiť. Že čo je to za čaj, jak to vyzerá. Tam viem, že sklznica je doničená. Viem, že... Ale... Toto nemám rád, keď oni sa nevedia zastaviť, tie postavy. Sklznica je doničená, je doškrkaný, ale to viazanie by malo byť v poriadku. Myslím. Pozrieme. 20x sap, to je koľko? To je 100 eur? To je 100 eur, že? You have loyal men, Caesar. Však to je dosť peňazí. Septimius plans on trapping you in the palace. You have no time. As I foresaw, war. Levius, they want fire. Let us burn the whole damn harbor. And if we change the Pharos light, the rest of the fleet will know what to do. We will join them by chariot. Akurát rozmýšľam nad tým, že tých Filakov ešte bude môcť nájsť na mape, ale myslím, že áno, lebo Filakovia sú vlastne v Ptolemaju špeciálne jednotky, takže malo by to ísť. As these soldiers rip each other apart, I shall stay on my throne. 20x sáva, polovica pôjde Amazonu. I am queen until a sword plunges through my heart. Co on, to není dobré. Ja neviem. No. I stay. Jaj, Batman. Vidíš to ešte, že ťa mám, ty môj dvorný účtovník. No vôbec nenapadlo to. Ale vôbec. Četerino, musím sa priznať, že dneska ma to extrémne nebaví. A pôjdem radšej na ísť, musím sa vystrieľať, musím ho nevytrásť nervičky. Zajtra si zahráme normálne, zajtra si dáme normálnu misiu. Medže, nazdar, vítaj, ahoj. Aya, if you find my brother, Ginestoy. To je celkom tak fajn, keď tie kráľovské rodiny aj v Rímskej ríši, v Grécku, v Ríme, proste všade, tí kokos, kde boli kráľovské rodiny, Francúzsko, stredoveké, a nie len Francúzsko, všetky tie rody, jak sa mi za sebou ráčili. Give me the powder. Caesar thinks a woman cannot do this job. Nedávaj jeho, ja chcem bojovať za teba, Bajek, ja som proste celý ten čas zbrojil tvoj gír a teraz prečo ja mám bojovať za ňu? Ale toto bude zaujímavá misia, podľa mňa. Budeme musieť sa predierať ohnivým peklom Alexandrijského prístavu, takže... Takže tak, okej, zatiaľ mi nejde myška, neviem čo sa stalo. Mám aj taký pocit, že dnes je... Aha, dobre. Normálne zaseknuté. Dneska je aj ten asasín celý nejaký zabugovaný, aj ten nepriateľ a všetko, že to proste nejako... Nejde to tak, ako by to malo. Veľmi jednoducho to prejdem, ja to celé podplávam a vynorím sa potom niekde na tom majaku. Respektíve ani nie na majaku, ja mám ísť tade, to už viem. Aha. Tade to, pozrite sa na to. Toto je moja cesta. A vlastne tralala, tralala a skončíme ináč, že niekde na tom majaku. Bolo by celkom epické, keby ho z tej hory, respektíve z toho majaku, zvrhnem úplne dole. Ale to si pozrieme až nakoniec. Ale mrzí ma to, neostávam tu dlho, jebe tomu netu.